Parkovanie v centre Levoče dlhodobo patrí medzi témy, ktoré rezonujú medzi obyvateľmi i návštevníkmi mesta. Nedostatok voľných parkovacích miest na krátkodobé parkovanie, ako aj preplnené ulice počas pracovných hodín, viedli mesto k prehodnoteniu doterajších pravidiel. Od 1. februára 2026 preto vstupujú do platnosti zmeny v regulovanom parkovaní. Cieľom je odľahčiť statickú dopravu v centrálnej mestskej zóne, dať dôraz na rezidentov, ktorí v súčasnosti majú naozaj problém v centrálnej mestskej zóne parkovať, a takisto aj miestnych podnikateľov, ktorí prevádzkujú svoje podnikanie, svoje činnosti v centrálnej mestskej zóne, aby sa im uľahčilo s parkovaním, a to na úkor tých, ktorí v centrálnej mestskej zóne parkujú dlhodobo. To znamená tých, ktorí povedzme ráno o 8 prídu a zaparkujú a od 16 odparkujú. Cieľom nových úprav je ponúknuť riešenie pre tých, ktorí nie sú nútení parkovať počas celej pracovnej doby priamo na námestí, a to formou bezplatného parkovania na záchytných parkoviskách v Hradobnej Priekope. Zmeny sa preto dotknú nielen samotného územia regulovaného parkovania, ale aj systému parkovacích kariet a súvisiacich zvýhodnení. Ceny parkovania oproti minulým rokom sa nezmenili. Zmenilo sa v podstate len rozšírenie regulovanej zóny a pribudla karta rezident podnikateľ, ktorá umožňuje podnikateľom, ktorí teda podnikajú a majú svoje prevádzky v regulovanej zóne, zakúpiť si takúto kartu na jedno vozidlo v sume 100 eur. Naopak ruší sa karta abonent TZP. Tieto karty budú v podstate od 1. februára už nebudú vydávané. Karty, ktoré sú doteraz vydané, zostávajú v platnosti do doby v podstate ich ukončenia. Pre osoby s parkovacím preukazom TZP sú však aj naďalej k dispozícii vyhradené parkovacie miesta, a to bez časového obmedzenia. Hlavná zmena sa však týka rozšírenia regulovanej zóny parkovania a pásmovej platnosti kariet. Dôjde k spoplatneniu úsekov miestnych ciest, rozšíri sa zóna regulovaného parkovania o ulicu Špitálsku, Mesiarsku, Sirotinskú v úseku od Mesiarskej po Špitálskú ulicu, ulicu Gustáva Hermana, Kláštorskú ulicu, Ružovú, Vetrovú a Baštovú ulicu. Zmena sa dotkne aj doby spoplatnenia parkovania, ktorá bude ponovom stanovená od 8. do 16. hodiny. Na námestí Majstra Pavla bude parkovanie spoplatnené celoročne, no v priľahlých uliciach len počas pracovných dní, pričom cez víkendy spoplatnenie platiť nebude. Zmení sa aj systém parkovacích kariet. Ponovom budú mať územnú, teda pásmovú platnosť. Pásmo A bude určené pre námestie Majstra Pavla, kým pásmo B pre priľahlé ulice v hradobnom opevnení mesta. K dispozícii bude celkovo 6 typov parkovacích kariet. Tou prvou a zároveň najdrahšou je karta abonent v cene 200 eur. Abonent je určená všetkým osobám, či už sú to fyzické osoby, právnické osoby alebo podnikatelia, ktorí si budú môcť túto kartu kúpiť za sumu 200 eur na rok a budú môcť v podstate parkovať v zóne regulovaného parkovania v čase spoplatnenia. Potom je karta v podstate darca krvi, ktorá je určená darcom krvi, ktorí sú držiteľmi zlatej a diamantovej Janského plakety a medaily doktora Kňazovického a sú zároveň obyvateľmi mesta Levoča. Potom sú karty bonus. Je to karta, ktorá je určená iba obyvateľom mesta Levoča. Môžu stáť 120 minút denne v zóne regulovaného parkovania. Predĺžuje sa ten kredit zo 75 minút na 120 minút. Ďalšie 3 typy kariet sú určené pre rezidentov, teda obyvateľov bývajúcich v zóne s regulovaným parkovaním. Karta rezident bude rozdelená na 2 pásma platnosti. Je to pásmo platnosti A, bude to námestie Majstra Pavla, a pásmo platnosti B, kde to budú všetky tie priľahlé ulice k námestiu Majstra Pavla. Rezident z priľahlých ulic nebude môcť zaparkovať na námestí Majstra Pavla a takisto rezident z námestia Majstra Pavla nebude môcť zaparkovať na základe tej karty rezident v priľahlých uliciach. A potom je to karta návštevník, ktorá je vydaná k rezidentskej karte a slúži vlastne pre návštevy rezidentov. Jej kredit je, myslím, v rozsahu 100, 200 a 750 hodín, kedy v podstate rezident môže svojim návštevám alebo či už nejakým opravárom dať v podstate z tejto karty parkovanie v zóne regulovaného parkovania. V podstate v čase od 16. do 8. hodiny bude parkovanie bezplatné na týchto uliciach a takisto aj počas víkendov. Ak má rezident viac ako jedno motorové vozidlo, je povinný zakúpiť si parkovaciu kartu osobitne pre každé z nich. Prvá rezidentská karta v sume 20 eur na rok
druhá rezidentská karta, čiže karta na druhé vozidlo je v sume 100 eur na rok a potom už je tá abonentská karta v sume 200 eur na rok. Parkovacia karta je totiž viazaná na konkrétne evidenčné číslo vozidla. Držitelia parkovacej karty Bonus si však budú musieť do svojich inteligentných telefónov nainštalovať aplikáciu ParkDots, kde v podstate, ak zastavia v zóne regulovaného parkovania, tak si zakúpia ten tzv. Lístok bezplatný v sume alebo v rozsahu maximálne tých 120 minút, čiže tých 2 hodín. Zaparkujú, kúpia si ten lístok. Ako náhle odídu, tak môžu si v podstate ten kredit presunúť, môžu sa vrátiť opäť na námestie. Nevyčerpa sa im to jednorázovo, je to kumulatívne čerpanie, čiže viackrát môžete zaparkovať v podstate v zóne regulovaného parkovania. Podobne to platí aj pre držiteľov karty návštevník. V platnosti naďalej zostáva aj parkovanie s použitím parkovacieho lístka, a to 3 spôsobmi. Kúpou v parkovacom automate na námestí prostredníctvom SMS správy alebo cez už spomínanú aplikáciu ParkDots. Ak si ľudia nekúpia žiadnu z týchto kariet, budú v podstate platiť parkovné tzv. Krátkodobé, čiže hodinové sadzby parkovného zostávajú nezmenené. Čiže stále je v podstate tá hodinová sadzba 1 euro na hodinu v spoplatnenej zóne. Maximálna denná sadzba je tých 8 eur. Parkovacie karty si môžu záujemcovia zakúpiť v klientskom centre Mestského úradu v Levoči. Osobne pri osobnej návšteve klientského centra, kde budú na to vyčlenení 3 zamestnanci Mestského úradu, ktorí budú vydávať parkovacie karty, alebo online. V online prostredí, kde taktiež na Mestskom úrade sú vyčlení 3 zamestnanci, ktorí budú priebežne vyhodnocovať a schvaľovať žiadosti o online vydanie parkovacej karty. Zakúpiť si parkovaciu kartu bude možné už v priebehu januára, ako aj počas celého mesiaca februára. Od 1. februára celý február bude v podstate mestská polícia vykonávať len dozor a upozorňovanie, nebude sankcionovať. Podrobné informácie o parkovacích zónach a parkovacích kartách nájdu obyvatelia na oficiálnej webovej stránke mesta.